Fakultná nemocnica má infekčné oddelenie, ktoré je jediné v Trenčianskom kraji. Infekčné oddelenie je jediným teda v Trenčianskom kraji, to znamená, že ani periférne nemocnice v kraji nemajú infektológiu ako takú a nemajú lôžkové kapacity na to, aby boli schopné hospitalizovať pacientov či už suspektných alebo pacientov pozitívnych pre COVID. Čo teda znamená, že pre Trenčiansky kraj sme koncovým a jediným záchytným pracoviskom pre týchto pacientov. To znamená, že sme aj nemocnicou, ktorá je v tej tzv. Červenej zóne. To sú nemocnice, práve tie nemocnice, ktoré majú infekčné oddelenia, do ktorých prichádzajú pacienti, ktorí sú COVID, či už teda pozitívni alebo suspektní. Aké sú kapacity tohto jediného infekčného oddelenia? Momentálne iné ako samozrejme v bežnej a štandardnej prevádzke. V tejto chvíli tým hlavným červeným pavilónom je pavilón infekčného oddelenia a interného oddelenia, kde sú kapacity 96 lôžok. Nemocnica má pripravené ale aj záložné pavilóny, ktoré už momentálne sú schopné a sú nachystané na to, aby boli schopné prijať pacientov či už suspektných alebo pacientov potvrdených COVID-19, čo znamená, že týchto pacientov môžeme prijať 316 v tejto chvíli, to sú ale už tí, ktorí by boli pozitívni a potvrdení na COVID. Pacienti, ktorí sú suspektní, to znamená, že ešte nemajú potvrdenú diagnózu COVID-19, tak týchto pacientov môžeme v tejto chvíli prijať maximálne 160. Prečo je tam taký rozdiel? Je to kvôli tomu, že pacient, ktorý je podozrivý, musí byť na samostatnej izbe, to znamená, musí byť izolovaný od ostatných pacientov. Tým pádom nie je možné týchto pacientov miešať. Keď už je pacient potvrdený, tak samozrejme, keď sú dvaja potvrdení na jednej izbe, je to v poriadku z epidemiologického hľadiska a títo pacienti môžu byť na spoločnej izbe. Ale hovorím, ako som povedal, teda v prípade, že zatiaľ nie sú potvrdení, musia byť izolovaní a musia byť na samostatnom lôžku bez iných pacientov v nemocnici. A tých je 160? Tých je 160. Keď sú suspektní, 316 je tých, ktorých vieme potvrdených prijať. Čo sa týka lekárskeho personálu, ako toto je zvládnuté z hľadiska kapacít plus lekárov a obslužného personálu? Samozrejme, tie kapacity, ktoré sú momentálne nutné na tom infekčnom oddelení, nie sme schopní len infektológmi pokryť, čiže musíme vypomáhať aj pracovníkmi, lekármi, aj stredným zdravotným personálom z iných oddelení. Tí sú nejak dostatočne zruční, odborní robiť tieto zákroky alebo tieto opatrenia? Samozrejme áno, ako tie školenia prebiehajú a nie sú tam samostatné, čiže na danom oddelení, na infekčnom oddelení je vždy aj infektológ, internista v dennej prevádzke, ktorí zabezpečujú chod toho oddelenia a títo ostatní pracovníci, ktorí boli určení, vytipovaní, sú pripravení na to, aby toto zvládali. Ale musíme povedať, že toto je krízová situácia a nie je možné, aby sme pokryli iba infektológmi to oddelenie, ktoré dnes v nemocnici máme. Je dostatok ochranných pomocov pre týchto lekárov a personál? Áno, v tejto chvíli máme v nemocnici dostatok ochranných osobných pracovných pomôcok. Samozrejme, že tá situácia sa vyvíja aj v čase a mení sa, ale v tejto chvíli máme ako respirátory, tak ochranné obleky, štíty a okuliare zabezpečené. Vypracovávame, aj máme už vypracovaný v tejto chvíli plán, kde sú určené presné situácie, aký ochranný pomôcok má ten daný pracovník používať.